Budeme pokračovať ďalej v panelovej diskusii. Rád by som tu privítal pána Jana Mihalika z DC Pro. Dobrý deň. Môžete aj zatlieskať. Je tu s nami aj pán Ľubomír Laban zo spoločnosti IBM Slovensko. Dobrý deň, vítajte. Dobrý, ďakujem za pozvanie. Pán Miloš Ajbidor zo spoločnosti Smarthead, vítajte. Dobrý deň. A celkom z vášho pohľadu vľavo sedí pán Stanislav Chlebko zo spoločnosti Nexinov. Aj vás vítam, dobrý deň. Vítajte. Ďakujem pekne, dobrý deň. Ja si myslím, že pán Votruba to odštartoval veľmi správne, pretože postihol od tej prezentácii viacero tém, na ktoré ja chcem sa v tejto diskusii pýtať práve vás. Ste tu zástupcovia, všetci ste zástupcovia súkromných firiem, ktorí majú nejakú interakciu so svojimi zákazníkmi. Takže nie sú tu snáď lepší respondenti na to, aby sme sa bavili o reálnom prínose zelených digitálnych technológií, nielen pre zákazníkov, ale pre spoločnosť ako takú. Ja by som to možno vykopol otázkou porovnania s tým, že ako sú na tom vyspelé západné krajiny a Slovensko, čo sa týka využívania, predaja environmentálnych, priateľských technológií. Aké sú vaše skúsenosti z praxe? Začneme pánom Chlebkom, nech sa páči. Ďakujem pekne. Ja by som na úvod len v krátkosti predstavil, čomu sa venujeme. Nech sa páči. Ak môžem. My sme vyvinuli virtualizované počítačové vybavenie s tým, že miesto počítača alebo laptopu má každý používateľ, respektíve žiak, na monitor iba takúto miniatúrnu zobrazovaciu jednotku so spotrebou 5 W a hmotnosťou 300 g. A výkon pre celú učebňu alebo pre celú školu dodáva jeden server alebo skupina serverov. A naše riešenie prináša až 90% úspory emisí CO2 vďaka spotrebe zobrazovacej jednotky len 5 W a 90% úsporu elektronického odpadu vďaka tomu, že zobrazovacia jednotka má hmotnosť len 300 g a počítač napríklad 10 kg. Momentálne naše riešenie používa 300 000 študentov v 4 krajinách Európskej únie. 550 škôl majú zriadené počítačové učenie takýmto spôsobom. A čo sa týka toho trendu v Európe, tak získali sme investíciu na medzinárodný rozvoj, tak sa dosť pohybujeme po veľtrhoch v oblasti vzdelávania aj v zahraničí a tam práve prebieha, alebo bol zavedený trend, že každý žiak by mal mať, odkedy ako nastúpi do školy, samostatný laptop alebo tablet. Bol tam dosť veľký tlak od veľkých firiem na to, aby to bol trend na školách. Ale postupne teraz, ako sa pohybujeme po tých veľtroch, tak veľa škôl alebo aj samospráv vlastne priznalo, že je to dosť finančne náročné nakupovať stále nové laptopy aj tablety tým žiakom. A je aj náročné spravovať zrazu toľko zariadení na jednej škole. No a čo sa týka tej ekologickej stopy, tak samozrejme nie je to veľmi efektívne, pokiaľ napríklad miesto počítačovej učební alebo niekoľko počítačových učební s našim riešením je na škole napríklad 1500 laptopov, ktoré treba stále obmieniať a znova kupovať. Takže teraz skôr už vidíme, že ten trend ako keby tých laptopov a tabletov na školách postupne ustupuje a niektoré krajiny, ako napríklad aj Švédsko, prestáva s takýmto spôsobom digitálne výučby, lebo nie je to dobré ani pre zdravé deti. Lebo oni keď majú pri sebe stále tablet alebo laptop, tak kvázi ten štandardný ako keby spôsob výučby ide do pozadia a aj počas toho voľného času, čo majú tí študenti, tak pozerajú do tabletov alebo do laptopov. Takže vlastne zase sa to ako keby v niektorých krajinách vracia naspäť ku klasickému počítačovému vybaveniu. Ďakujem. Pán Šajbidor, máte vy skúsenosti alebo viete porovnať vlastne, ako je to vo vyspelejších krajinách, ktoré sú environmentálne uvedomelejšie a Slovenskom? Že je to cítiť v praxi, že viac tí zákazníci... Vy robíte vlastne... Smarthead sa zaoberá, ako by som to povedal, takými environmentálnymi auditmi alebo udržateľnosťou vlastne. Posudujete udržateľnosť. Takže naša firma, aby som to predstavil, máme riešenie, ktoré je SASové riešenie, ktoré rieši vlastne celý cyklus ESG témy vo firme. Čiže začína to nejakým readinessom, čiže či firmy prijmajú alebo zbierajú tie dáta, ktoré potrebujú. Prechádza to s pomocou pri tom vyplňaní alebo tým povinnostiach, ktoré budú vyplývať teraz z Európskej únie. A pokračuje to ďalej nejakom nasadení cieľov a vlastne pracovaní so svojimi stakeholdermi. Je tam veľa ďalších vecí, čo sa týka supply chain managementu, čo sa týka vlastne obsahnutia celej tej skupiny a veci a povinnosti, ktoré na firmy budú prichádzať. A viem sa na to pozrieť z tej strany, že ako firmy reagujú v rôznych krajinách na implementáciu takéhoto systému.
Veľmi to záleží, lebo rôzne krajiny majú okrem tej európskej legislatívy aj svoju vlastnú legislatívu, podľa ktorej sa musia riadiť a majú trochu iné nastavenie toho, že čo už musia v súčasnosti reportovať. A na Slovensku sme sa stretli s firmami, ktoré ešte trochu čakajú, ale zase na druhej strane je to vyvážené tým, že máme firmy, ktoré sú startupy, ale chcú sa hneď od začiatku pozicionovať ako firmy, ktoré budú do budúcna veľmi konkurencieschopné, lebo keď sa napríklad pozeráme na ten dodavateľský cyklus alebo ten supply chain management, tak firmy do budúcna, ako aj kolega povedal, že vytvorením reportu to nekončí, tam to začína, budú sa pozerať na to, že ktoré sú tie firmy, s ktorými budú do budúcna spolupracovať a aj na Slovensku, ale aj v Európe sme si všimli, že je tam taký balans, že firmy sú, že naozaj sa snažia pripraviť na ten čas, kedy budú toto potrebovať, ale zase sú aj také firmy, ktoré ešte si nehávajú čas a presúvajú tie projekty na 2025 a tak ďalej. Ale akože, áno, nedelil by som to tak, že Slovensko je v niektorých firmách naozaj veľmi popredu. A skôr veľké spoločnosti sa tým zaujívajú, alebo malé a stredné podniky u nás? Alebo napríklad, čo majú matky mimo majú nadnárodné matky, nadnárodné spoločnosti? Áno, sú to ale aj veľké a malé spoločnosti. Tam sa to delí podľa toho, že či majú tú možnosť si to vyplňať v rámci Slovenska, alebo spadajú do nejakej reportingovej kategórie v zahraničí. Je tu pár príkladov aj. Ale nie sú to iba veľké, tie majú povinnosť, tie vyplňajú a tie už majú konzultingové spoločnosti, ktoré im to riešia a už. Ale takisto aj malé. Čiže vôbec, že netýka sa ich to v súčasnosti, ale uvedomujú si, že sa budú musieť, že jednoducho jeden pohľad na ESG tému je investorský. To znamená, že vy máte nejaké peniaze, chcete ich investovať. A pre vás je veľmi dobre vedieť, že či technológia, do ktorej investujete, či to je výrobný produkt, výrobný proces, alebo výroba, alebo čokoľvek, či do budúcna, v tom výhľade 5-10 rokov, kedy očakávate návratnosť, či je logická. Keď sa bude opierať, neviem, o čerpanie zdrojov, tak je vysoká pravdepodobnosť, že do budúcna to bude iba drahšie. To znamená, že si to uvedomujú a nastavujú si tie procesy tak, aby boli konkurencieschopné, aby boli ten zákazník, ktorý bude veľmi zaujímavý do budúcna, neviem, ak som tak povedal. My sa ešte k tomu ESG dostaneme, lebo ja sám som sa s týmto pojmom stretol nedávno. Pán Votruba v prezentácii naznačil, čo by to malo byť, ale myslím, že vy by ste nám vedeli potom bližšie vysvetliť v tom ďalšom kole otázok, čo to vlastne je a prečo je to povinné, alebo či to je povinné, alebo kedy to vlastne príde ako povinnosť. Pán Labas, vy ste globálna spoločnosť. Viete asi posúdiť, že porovnať to, že či u nás na Slovensku začínajú byť tí zákazníci tak environmentálne uvedomelejší, vaši konkrétne? Rád by som povedal, že určite áno, ale žiaľ nie je to tak. Môžete povedať, ako to je, áno. Nie len súkromný sektor, ale možno aj štát, alebo verejný sektor. My vnímame v tomto momente zo slovenskej úrovne snáď jednu základnú vec, a to je tlak metodiky ministerstva informatizácie na prípravu nových projektov, kde je aj kapitola dlhodobá udržateľnosť. Ale tam to snáď v štátnej správe aj končí. Čiže to na papieri. Čiže áno, tie projekty treba pripravovať, za každým tam treba dať, tí jednotliví žiadatelia o projekty sú povinní tam dávať takéto kapitoly, ale necítim čosi, čo by malo byť ako tlak z dola. Keď sa vrátime k prezentácii Jirku Votrubu, tak aj tam vidieť taký rozdiel medzi Čechami a Slovenskom, kde tá česká strana je v uvažovaní o implementácii ESG. A teraz aj nehovorím o tej tom administratívnom pohľade, ale o pohľade reálnej zmysluplnosti naozaj troška ďalej ako Slovensko. Ďakujem. Pán Mihálik, čo vy vnímate nejaký rozdiel medzi tým, ako firmy fungujú tu a za hranicami? Ďakujem za slovo. Ja len krátko poviem. Naša spoločnosť sa zaoberá dátovými centrami ako budovami, facilitami. Čiže my, keď niekde staviame budovu, tak máme to Ečko relatívne zásadný, tým Ečkom relatívne zásadný impact do krajiny. Čiže z tých troch písmeniek je toto pre vás to najdôležitejšie? Áno, to Ečko je jedno z najdôležitejších, ale už sa prechádzame aj k ESG-u. To znamená urobiť budovy, ktoré sú príjemné pre ľudí, ktorí budú v týchto budovách pracovať.
Priznám sa, že robíme aj na Slovensku, aj v Českej republike projekty. Jednoznačne v Českej republike je väčší dôraz formálny, nazvem to formálny a právny dôraz na tieto pravidlá. Budujeme, aktuálne projektujeme najväčšie dátové centrum v Českej republike, je to pre veľké zahraničné fondy a tam vlastne ESG je pre nás povinný základ. A smerujeme dokonca k vyšším naplneniu nejakých vyšších environmentálnych noriem, ktoré si môžeme neskôr povedať. Vzhľadom na to, že dátové centrum už len tým, že si zoberete veľký pozemok, vybagrujete tam veľa zeme, vyrúbete všetky stromy, potom tam dotiahnete 20 MW elektriky, ktorá je podporená dieslami a palivom a naftou, tak ten impact na to prostredie je akože naozaj zásadný. A naučiť sa balancovať správne, aby sme dodržali ESG parametre, zároveň postavili dostatočne robustné datacentrum, zároveň aby sme neprudili ochranárov a podobné veci je relatívne umenie. A to je vlastne naša úloha, vyprojektovať dátové centrum, zabezpečiť k tomu inžiniering a zasadiť ho nejak takým spôsobom do portfólia ponuky zákazníka, aby ho to nejak na jednu stranu nezruinovali, tieto zelené iniciatívy, ale zase na druhú stranu datacentrum má slúžiť 20 rokov a viac. To znamená, že zákazník by nemal mať problémy za 5 rokov alebo za 6 rokov s legislatívou, ktorá tu príde ohľadom obmedzení F-plynov a rôznych využívania rôznych iných látok, ktoré sa časom dostanú pod nejakú reguláciu. Čiže idem naspäť. V Českej republike to už momentálne na tých projektoch vzhľadom na investorov je to pre nás viac menej povinné. A na Slovensku mám krásny príklad, že pred 10 rokmi sme robili najväčšie datacentrum pre súkromného developera, ktorý si povedal, nehovoril o tom, že chce byť zelený, ale povedal, nechcem mať záťaž v budúcich poplatkoch, takže dajte mi tu zelené technológie, ktoré budú environmentálne akceptovateľné aj za 10 rokov. Nechcem tu na mieste vyrábať veľký neporiadok, tak mi urobte montáž, ktorá bude do nejakej veľkej miery montáž a nie výstavba datacentra. A aplikujte mi tu rozumné technológie, ktoré prinášajú reálne úspory v prevádzke. Čiže vlastne on naplnil nechtiac svojim sedliackým rozumom asi toho, čo sa snaží celá ESG iniciatíva. A teraz je otázka, ako my ju aplikujeme. To je asi tak všetko za mňa. Ďakujem. Teraz sa obrátim k publiku. Chcem vás vyzvať, ak máte nejakú otázku, je tu QR kód, môžete si ho naskenovať, alebo naťukajte hashtag ITAPA, jeseň na ITAPA na platforme Slido. Môžete sa našich panelistov niečo spýtať. Ale teraz mám konkrétnu otázku. Už asi 10 minút aj s prezentáciou pána Votrubu hovoríme o termíne ESG. Koľký z vás ste o ňom počuli hore ruky? Takže viete, o čom hovoríme? No to je veľmi dobré, to je super. Lebo priznám sa že pre mňa je to novum. A teraz, pán Šajbido, na vás by som sa obrátil ako spoločnosť, ktorá sa vyslovene špecializuje na udržateľnosť. Skúste prosím vysvetliť, čo to znamená to Environmental Social Governance score alebo ten rating, kedy bude v platnosti, či to bude povinné v rámci Európskej únie, kto s tým prišiel a čo to vlastne pre tie firmy bude znamenať. Ďakujem veľmi pekne za otázku. Dúfam, že ste správny respondent na ňu. Pokúsim sa niečo odpovedať. Môžu vás samozrejme doplniť potom aj ostatní. Nech sa páči. Takže, povinné to už je pre určité spoločnosti. Bude do toho spadať za rok 2024, do toho budú spadať ďalšie firmy a vlastne nabalovať sa to bude každým rokom ďalej. To znamená, že my na začiatku sa pozeráme na veľké spoločnosti, alebo tak, aby som to jednoduchšie vysvetlil, lebo tam sú nejaké pravidlá, je to podľa veľkosti firmy, podľa obratu a podľa asetov. To pre Európsku úniu teraz budem hovoriť, lebo každá krajina alebo každý kontinent má nejaké štandardy, nejaké postupy a nejaké pravidlá. Ale vlastne ide o to najväčšej, o tých najväčších spoločností a ide to pomaličky dole každým rokom. Takže vlastne do nejakého času by sme mali mať zvládnuté veľké spoločnosti kompletne s dodávateľskými reťazcami, aby sa vedelo, že aká je reálna stopa tých spoločností. Používali sa rôzne štandardy u nás, my sme fungovali na GRI štandarde, sme oficiálny certifikovaný partner, čiže čo vyjde od nás je ako GRI certifikované. Zase nesme konzultačná spoločnosť, máme nástroj, ktorý vám pomôže spraviť ESG report, ale keď ste moc veľká firma, odporúčame, aby ste konzultovali veci so svojimi konzultantmi. Takže teraz vyšla nová legislatíva na ISRS, vychádza to z GRI, z tých pôvodných, ktoré boli. Je to trošku zjednodušené, zjednotené, veľmi dobrá vec. Nemôžete si vyberať toľko veľa vecí a tie výsledky na konci budú reálne porovnateľné medzi sebou. V rámci toho, že čo je ESG, už to tu bolo povedané, je to Environmental Social Governance, možno taká najzaujímavejšia vec, ktorá bola v minulosti. Teraz mali sme rok 2021 a je to tak, že do roku 2021
verejnosť reagovala na to environment. Po roku 2021 spoločnosť reaguje na to social. Ja som sa s tým stretol tiež prednedávno, že jednoducho, keď máte nových zamestnancov vo firme, tak tie reakcie sú úplne iné ako za mojich čas. Pritom ako nebolo to tak dávno. Takže zamestnanci naozaj reagujú na to, alebo potenciálne zamestnanci, uchádzači o prácu reagujú na to, že ako firma sa stavia k tejto téme. Berú to ako niečo, čo je ich budúcnosť, čo jednoducho nejakým spôsobom, aby tá firma dokázala zabezpečiť to, že tá udržateľnosť je u nich vysoko. Ale asi takto by som to nejako zhrnul. Nebude to niečo ako, teda nehrozí nám, že to bude niečo ako GDPR, že to bude len zbytočná administratívna záťaž pre firmy? Nie, a k príkladu ako GDPR je viacej, akože viem si predstaviť aj tú reakciu niektorých zákazníkov, že to k tomu dávajú. Zase ďalšia regulácia, jasné. A rozdiel medzi GDPR a ostatným bezpečnosťou, a čo bolo v minulosti, je si o tom, že ten report, a je to najlastnejšie, čo tá firma bude robiť. Všetko ostatné, čo príde potom a bude vychádzať z toho reportu, budú náklady. A tak, ako to my vidíme, je, že firmy, keď si budú zvoliť tú stratégiu, lebo vy nebudete chcieť byť, že úplne super zelený v prvom roku, vy budete chcieť stále zarábať nejaké peniaze. Toto s tým dátovým centrum, čo bolo povedané, určite to stalo veľa peňazí, ale bola to investícia do budúcna. A to je presne o tom, že budete musieť nejakým spôsobom si naplánovať, aby ste mali udržateľné podnikanie a samozrejme aj udržateľný zisk. A tam treba čím skôr, a to je jedno, aká to je veľká firma. Lebo tých udržateľných spoločností nie je veľa, s ktorými sa dá spolupracovať napríklad. Ďakujem veľmi pekne. Pán Abanc, aký máte názor na technologický greenwashing? Lebo teraz to na nás vykukuje proste zo všade, hej? Že všetci sú green, všetci sú udržateľní, všetci sú sustainable. Ale kde je hranica podľa vás medzi tým, že čo je technologický greenwashing a marketing a reálny prínos udržateľných IT technológií? To je ťažká otázka. No preto sa ju pýtam. V reále, viete, aj týmto panelom sa vynie taká otázka, alebo taká téma, alebo to, čo charakterizuje túto diskusiu, je sedliacky rozum. To, čo má zmysel implementovať, sú veci, ktoré posúvajú tú firmu dopredu a pomáhajú jej pri zohľadnení tých environmentálnych a sociálnych pohľadov. Všetko to, čo sa klže po tej ideológii greenwashingovej, čo má za cieľ, povedal by som, ničiť a nie posúvať veci dopredu, je extrémne nebezpečné. Naozaj ten sedliacky rozum musí byť ten, ktorý drajvuje tie rozhodnutia. A ja som s tým konfrontovaný v rámci mojej práce každý deň, pretože vidím, akým spôsobom sa firma snaží o to posúvať veci dopredu. Tak, ako tu bolo povedané, mileniali, naše deti nás tlačia do toho, aby sme premýšľali, akým spôsobom odovzdáme tú zemegulu našim potomkom. To znamená, aj tie riešenia, ktoré prináša IBM svojim zákazníkom, musia predovšetkým prispievať k budúcnosti trvalej udržateľnosti spoločnosti. Čokoľvek, čo ide proti tomu, je nebezpečné. Zároveň pravdepodobne to môže byť z dlhodobého hľadiska aj riziko, ktoré môže predstavovať pokles zisku napríklad, alebo zníženie konkurencie schopnosti firmy. Samozrejme. Pán Šabido, vy ste chceli niečo dodať? Ja som chcel iba tak ako doplniť, že ten priestor tu bol predtým, že greenwashing, alebo čo to znamenalo, je, že na začiatku bol ten postup, že vyskúšajte nehať trh, aby rozhodol o tom, že ako sa zákazníci rozhodnú. A vtedy začalo vo veľa prípadoch vznikať rôzne také tie labely, že udržateľné, ale nemalo to tú hĺbku, že jednoducho nedalo sa o to opreť. Že biznisového hľadiska. Keď sa bavíme napríklad o tých spotrebiteľoch, keď sa ideme do potravín, tak vieme tam kopec vecí, ktoré nejakým spôsobom deklarujú, že sú zelené a udržateľné a tak ďalej. A vo veľa prípadoch tam bola otázka, že či to je nie náhodou greenwashing, alebo že či jednoducho je to naozaj tak. A preto som chcel tomu dodať, že jediným spôsobom, ako to naozaj docieliť, je, že spraviť pravidlá pre všetkých a hodnoty a
také tie metriky, podľa ktorých sa tie firmy reálne budú hodnotiť. Bo vtedy viete, že či tá firma, či máte dva telefóny v ruke, že ktorý ten telefón napríklad má väčšiu uhlíkovú stopu a keď ste, viete sa na základe toho rozhodnúť. Čiže ja to vidím ako druhý krok, že stretli sme sa, alebo aj vy sa určite stretli s tým, že bolo veľa firiem, ktoré niečo tvrdili, ale nevedeli ste, že či to je, alebo čím to je potvrdené. Ani ste si to nemali ako overiť. Ani ste si to nemali ako overiť. A vlastne až tým, že to prešlo nejakým postupom a dostali sme sa k ISRS alebo nejakom ISD povinnému reportingu v Európe, tak až na základe toho vlastne dostávame dáta, ktoré reálne sú porovnateľné medzi sebou. Len som chcel, aby sa to tak aj vnímalo, že je to také, že extra robota, čo ste vyhovorili, akože bude znamenať, že možno niektoré produkty nebudú existovať, lebo jednoducho budú tak drahé, že budú spadať do kategórie iných produktov, ktoré sú možno lepšie, ale v konečnom dôsledku dostaneme tú porovnateľnosť a reálny vplyv na ten environment, alebo vlastne v rámci ESG-témy. Pán Chlebko, vaša spoločnosť, zistili ste zmenu správania vašich zákazníkov? Pýtajú sa viac na to, že či svoj biznis riadia ohľadúplnejšie k životnému prostrediu, alebo či myslia vôbec viac na dopady na životné prostredie? Tak my robíme hlavne so školami a so samosprávami a je to väčšinou subjektívny názor tých ľudí na samosprávach alebo na školách. A väčšinu riaditeľov my robíme teraz v Strednej Európe víta tú ekologickú stránku nášho riešenia a takisto aj samosprávy prihľadajú na to, že ten náš produkt je vysokoekologický a prináša vysoké ekologické úspory. Čiže tam nie sú žiadne predpisy ani normy. Možno, že pri nejakých eurofondových projektoch, ktoré robia, tak je potrebné to zohľadiť. A je to väčšinou ten subjektívny názor, ale veľa ako riaditeľov aj tých samospráv to víta. Pán Mihálik, vaši zákazníci robia green opatrenia skôr z presvedčenia alebo z donútenia, alebo sú takí proaktívni v tejto téme, že chcem, aby ste mi to dátové centrum postavili tak, aby bolo udržateľné, presne ako ste spomínali, aby to vydržalo 20 rokov, aby som sa s tým netrápil, furt niečo musel meniť, či alebo im to musíte ponúkať vlastne, upozorníte ich na to. Ako sa na to dívajú vaši zákazníci? Či myslia na ten environment? Veľmi záleží od konkrétneho zákazníka. Ja som teraz ukázal príklad zákazníka, čo je veľká medzinárodná spoločnosť a oni nás priamo drajvujú na to, aby sme dodržiavali tieto pravidlá. No to je práve tá otázka, že či máte pocit, že to chcú, alebo že to musia robiť, aby z toho nemali potom nejaké sankcie? Tá odpoveď nie je čierno-biela. Z časti musia dodržať pravidlá ESG, aby boli práve uplatniteľní na trhu a mohli dodávať organizáciám, ktoré sú kompatibilné alebo ktoré to vyžadujú. Ale na konci dňa peniaze sú až na prvom mieste, takže môžeme im teda namalovať celé datacentrum na zeleno a rozložiť okolo vrtule, ale fungovať to nebude a bude to len drahé, takže na konci dňa ten business case musí ísť. A rátanie business, na konci dňa je business case. Rátanie toho business case je to zaujímavé, lebo niekedy mám pocit, že tie zelené technológie, ktoré reálne prinášajú úsporu ako free coolingy, priame chladenie a podobne, sú viac nastavené nie cez tú hodnotu reálnu technickú, ale cez tú práve business caseovú hodnotu, že si niekto veľmi pekne spočíta, že za koľko sa vrátia naspäť tie nezelené technológie, neúsporné, za koľko sa vrátia naspäť tie úsporné technológie a potom ten button na tej návratnosti si nastaví tak zase, aby aj tí, ktorí vyrábajú tie zelené technológie, tak na tom nejakým spôsobom zarobili a trošku nám robia potom rázky pri rátaní business caseov, lebo vždy sme niekde na tej hranici rozhodovania manažerského. A tie firmy práve využívajú to, že tí ľudia na konci nejak chcú byť zelení a teda priklonia sa k zeleným technológiám. Ale keď nám nevyjde business case, tak samozrejme nemôžeme implementovať takú technológiu, lebo jednoducho daný subjekt by nebol úspešný na trhu. Ale tá investícia do budúcnosti, aby nemali ekologické zaťaženie a zaťaženie budúcimi legislatívnymi obmedzeniami, poplatkami, nebodaj nejakým decommissioningom technológie, tak to je dôležité. To je dôležité či pri malých alebo pri veľkých zákazníkoch. Na Slovensku to väčšinou musíme vysvetľovať my, hlavne malým zákazníkom, veľkí zákazníci s tým. Ako na to reagujú na Slovensku? No, robíte súkromný sektor alebo robíte so štátom? Robíme všetko. Mám teraz príklad zo štátneho sektoru, kde sme dvakrát dôrazne odporúčali na zmenu technológie, lebo bola na to príležitosť. Bolo to síce drahšie, ale vieme, že časom bude tá technológia phase out a jednoducho k tej výmene príde. Vzhľadom na výberové konania, pravidlá, striktné otvorenosť trhu a všetko. Toto som presne, áno, toto ma zaujímalo.
pokiaľ to nie je aktuálna legislatívna požiadavka, tak my keď to vložíme do výberového konania alebo do požiadaviek, tak nedostaneme námietku, že tam vkladáme niečo, čo je len nejaká iniciatíva. Ale predražuje to potom cenu tej zákazky, aktuálne nie? Aktuálne to tú cenu predražuje a trošku selektuje dodávateľ, lebo nie každý je pripravený na tieto nové riešenia. A tým pádom máme námietku a už sa nám to ťažko obhajuje. Čiže v prípade štátnej správy nám prechádza len legislatíva. Rozdelím to na tri kategórie. Jedna vec je legislatívna požiadavka, druhá vec je, že chcem šetriť a tretia vec je, že chcem mať nejaké environmentálne upovedomenie. Hej. Takže štátna správa sú v podstate legislatívne požiadavky, lebo nič iné nám neprejde cez verejné obstarávania. A je to škoda, hej. Napríklad v tomto prípade to bola škoda. Súkromní investori, tak tam je aj to šetrenie a veľké firmy a potom u veľkých korporácií, ktoré naozaj sa snažia nejakým spôsobom propagovať, že sú zelené na trhu, tak sa tam aj ten tretí subjekt toho nejakého environmentálneho uvedomenia tam zohráva úlohu. Neviem, či som teda úplne odpovedal na otázku. Áno, ale dopracovali sme sa presne k tomu. Ja hneď vám dám slovo, pán Labanc. Chcel som počuť, lebo dve otázky tu mám potom presne k štátu, že či vôbec na to myslí, alebo proste naozaj ide len podľa toho, že čo je napísané v zákone. Nech sa páči, pán Labanc, môžete reagovať. Ja iba krátku pripomienku. Vždycky pri posudzovaní jednotlivých technológií je treba brať do úvahy total cost of ownership. Hej, to, čo teraz v tomto momente z jednoduchého pohľadu vychádza cenou efektívnejšie, tak pri rozpočítaní tých komplexných nákladov na dlhšie obdobie sa môže javiť úplne iným spôsobom. A druhú krátku poznámku je, že kvôli tomu sú tu firmy, ktoré sa špecializujú na jednotlivé oblasti, že svojim rozhľadom a nadhľadom vedia odporučiť tomu zákazníkovi čosi, čo bude riešiť 5 rokov dopredu. Ak my teraz vieme povedať, že dobre, v poriadku, ten svet sa vyvíja nejakým spôsobom, máme tú informáciu a vieme ju posunúť tomu zákazníkovi, tak tým získa v komerčnej sfére konkurenčnú výhodu, alebo v štátnej sfére je to vyriešenie problémov, ktoré budú nejaký čas pred ním. Pán Šabidor, vy si myslíte, že tí zákazníci alebo teda firmy robia tie green opatrenia z donútenia alebo skôr z presvedčenia na Slovensku? Musia alebo chcú? Chcel by som ešte tak, ako zdáte, že my sme medzinárodná firma, síce sídlime v Bratislave a viem to tak porovnať, že o toto krížom, viete lepšie porovnať, áno. Tak krížom. V rámci toho Slovenska myslím, že firmy teraz, môžem hovoriť to, čo som mal za posledný týždeň, keď sme sa bavili, tak to vôbec nebolo donútenie, to bolo práve to presvedčenie toho, že firmy, s ktorými som sa bavil, tak boli presvedčené o tom, že táto cesta ním privezie pridanú hodnotu do budúcna. Čiže určite to je, lebo teraz môžeme diskutovať, že či to bolo, že kvôli tomu, že chcú zarobiť viacej peňazí, alebo či sú presvedčení o tom, že to je zelené a tak ďalej, ale skôr sú to firmy, ktoré si uvedomujú, že je to niečo, čo do budúcna bude ich odlišovať. Že ich to proste nevinie a že môžu získať ďaká tomu napríklad konkurenčnú výhodu. Áno. Ale ja chcem povedať, že posledný týždeň bol taký, že veľa SMB zákazníkov prišlo. Keď sa bavíme o tých veľkých korporácií, tak tam je to skorej, tam sa nedá nejakým spôsobom uhnúť, tam je nejaká legislatíva. Náš nástroj im dokáže zjednodušiť tú prácu, takže pozerajú na to, akým spôsobom pravidelnejšie, lepšie, jednoduchšie túto tému uchopiť. Takže záleží to od toho, aký to je zákazník, ale väčšinou sú zákazníci, ktorí sú presvedčení o tom, že toto je tá cesta a vidia v tom tú pridanú hodnotu. Pán Mialik, chceli ste reagovať, nech sa páči. Ja ešte možno krátku poznámku, že keď si uvedomujem, že sme tu spoločnosti IT, ktorá nejakým spôsobom buduje svoje riešenia, tak my zase z tej stavebnej časti si treba uvedomiť, že my máme stavebný zákon. Takže stavebný zákon už sám sebe vyžaduje niektoré environmentálne aspekty, ktoré musia byť dodržané. To znamená, my musíme doložiť, keď projektujeme budovu, budúcu je spotrebu, energetický certifikát, narábanie s odpadmi. To sú všetko súčasťou normálneho legislatívneho procesu, ktorý tu už dlho je. No a práve to je, prepáčte, nie je to ESG potom akože trošku akože zbytočná nadregulácia, keď už máme toto vyriešené? No, alebo my máme ešte ďalšie problémy, nie len samotné stavené konanie, ale napríklad je tam EIA, možno všetci poznajú EIA. Samozrejme, kto nepozná EIU? Napríklad máme teraz dátové centrum, ktoré má 25 motorgenerátorov dvojmegatových
to také, taká inštalácia nie je v princípe v Strednej Európe, čiže proste musíme prejsť aj cez tzv. Integrovanú prevenciu ochrany, čiže máme také tri stupne, stavebné konanie základné, potom máme EU a potom máme ešte IPPC proces. Čiže my z toho stavebného sektora už rádovo niekoľko rokov musíme spĺňať všetky tieto zelené parametre a teraz to ESG, či ako nejaká nastavba, stále to vnímame ako pre nás, pre nás sú to zatiaľ na úrovni odporúčaní. My máme v princípe takú veľkú legislatívnu zaťaženosť na zelené veci, že možno, že už tieto samotné odporúčania nebude až tak náročné splniť. Pre nás je náročnejšie splniť všetky tie legislatívne požiadavky, ktoré tu už dneska sú. A verím tomu, že to ESG nám to nejak neskomplikuje. Počul som, že sú skôr iniciatívy, že EIA a podobné veci by sa mali zjednodušiť. Keby ste porovnali, keď už sme pri tom, vy dodávali, teda stávali ste tie veľké dátové centra v Čechách, keby ste porovnali tú legislatívu tam a tu? Sú oveľa ďalej v elektronizácii štátnej správy. Na Slovensku, keď robíme dátové centrum, tak prvá expedícia je 8 pár tlačenej verzie a potom ešte robíme 3 do tlače. V Českej republike sme zatiaľ nevytlačili ani jeden projekt. A to sme, 3 páre sme vytlačili a to už máme za sebou jedno kompletné stavebné konanie. Čiže podania na úrady, teraz ten, čo máme ten najväčší projekt, tak sme ešte dodneska nevytlačili ani jedno pare a už máme kompletne všetky súhlasy dotknutých organizácií. Všetko sa funguje cez elektronické podania, projektanti dokážu elektronicky podpisovať projekty a teraz sme práve pred podaním na územné rozhodnutie a máme tiež možnosť ho podať cez elektronickú schránku a práve preberujeme autorizované podpisy našich jednotlivých autorizovaných projektantov a keď ich budú mať, tak dokonca možno podáme dokumentáciu na územné konanie elektronicky. Takže toto bolo pre mňa najpríjemnejšie, lebo sme zo Slovenska a tým pádom sa nám jednoduchšie komunikuje cez elektronické stránky s českými úradmi. Oni majú tie datové schránky, tuším sa to volá. Tie sú aj pre právnické a fyzické osoby, áno. Takže toto bolo príjemné zistenie a naozaj nám to zrýchlilo, naozaj nám to zrýchlilo komunikáciu a veľmi zefektívnilo. A potom, ako nič nie je samozrejme ružové, všade sú na konci dňa ľudia, vždy je to na nejakom osobnom rozhodnutí, ale minimálne na úrovni komunikácie s úradmi je to oveľa väčší komfort. Dúfam, že nás počúva niekto, kto si to potom zoberie k srdcu. Pán Šajbidor, vy ste chceli reagovať, nech sa páči. Veľmi krátko, už to povedal aj kolega. Keď môžem porovnať dve krajiny, Česko-Slovensko, my sme spolumajiteľ našej firmy je Slovenská Česká spožiteľná. Takže máme tak veľa viacero aktivít na Slovensku, v Čechách, okrem teda iné krajiny, ale chcel by som len potvrdiť to, čo hovorili, že Češi sú trochu výrazne ďalej ako my. Máme tu otázky zo slajda. Ja by som začal tou, ktorá má jeden páčik. Aký je váš názor na dostupnosť, použiteľnosť a udržateľnosť komponentov IT, ktorých konštrukčné prvky by boli 100% biorozložiteľné, bez mikroplastov? Kto chce? Pán Chlebko, pán Labanc alebo pán Mihálik? Je to vôbec možné? Neviem. Ja možno skúsim, lebo... No, aké komponenty máme na mysli? Lebo neviem si to celkom predstaviť. Matičnú dosku alebo nejaký server. No, myslím, že nikto z nás, čo tu sedíme, nie je konštruktérom tých zariadení. Ale ja sa vrátim k prezentácii kolegu, ktorý hovorí o tom, že aj pri tej výrobe toho ENIACu my musíme dokladať naše environmentálne a plnenie environmentálnych požiadaviek a ten tlak u nás na výrobu takýchto komponentov je enormný. A v tomto momente môžem iba predpokladať, že vzhľadom na ten tlak optimalizujeme použitie rozumných komponentov pri výrobe zariadení. Čiže áno, je to určite téma, ale nemáme tu informáciu z konštrukčných kancelárií, ktorá by to vedela zodpovedať. Možno, že je to potrebné zobrať aj z iného uhla pohľadu a to je že ten tlak na efektivitu tých zariadení u nás je enormný a možno si pomôžem jedným business caseom, ktorý máme momentálne na stole, ktorý hovorí o tom, že práve optimalizáciou použitia tých konštrukčných prvkov my v tomto momente máme business case, ktorý ušetrí 58% energií pri aktualizácii
jednotlivých komponentov dátového centra. Čiže z úrovne tých prvkov vieme veľmi efektívne pomáhať optimalizácii, zvlášť v tejto dobre pri dosť razantom raste cien energií pre fungovanie dátových centier našich zákazníkov. Pán Mihalík, vy ste chceli dodať niečo, páči sa. Ja len krátko zareagujem, lebo okrem iného som školiteľ pre datacentra podľa nejakých medzinárodných metodológií. A momentálne nám pribudlo v slajde taká jeden ďalší teoretický okruh, a to je práve trvalá udržateľnosť pohľadu výroby komponentov, a toto je práve jedna položka z tohto. Takže je momentálne, môžem vám potom aj poslať kontakt, je momentálne nezávislá organizácia, ktorá sa práve zameriava na to, že snaží sa združiť výrobcov hardveru, práve aby sa zamerali na výrobu hardverových komponentov, ktoré nie sú nazval by som to, že rozumná dostatočnosť. Hej. To znamená, že keď viem, že budem potrebovať ja neviem, nejaké rozšírenie pamäte, nejaké rozšírenie CPUčiek a podobne, tak nerobíme zbytočne, nekupujeme veľké šasy, ktoré nám budú zaberať veľké miesta v datacentrách, budú nám zbytočne predimenzovávať zdroje napájacie a podobne. Sú to väčšinou zariadenia, ktoré sa orientujú na to, aby boli rozoberateľné bez nástrojov, čiže naozaj sa, teda zjednoduším to, je taká iniciatíva, dá sa to nájsť na webe, je to asi 10 rokov a momentálne sa združuje aj veľkých výrobcov, ktorí presne aj jeden z týchto parametrov pokrýva. Ale je to v podstate komplexnejšie. Je to v podstate komplexnejšie na to, aby sa vyrábali výpočtové prostriedky. Ja by som to teda nazval, akože nechcem povedať, že na jedno použitie, ale zároveň, aby sa vyrábali s rozumnou dostatočnosťou a zase, aby boli po použití dostatočne recyklovateľné. Ďakujem. Máme 30 sekúnd, tak ešte poslednú otázku zo slajda. Ako zdieľa metodológia, to bude asi ESG, nie ASG, ale ESG, s LCC? Kto sa odváži? Neviem presne, čo je to LCC. Priznám sa. Pán Šajbida, nech sa páči. Takisto neviem, čo je LCC, ale... Okay, díky. Veľmi rád vám k tomu odpoviem, keď sa opýtam svoje konzultantky. Ale skutočne, keby ste mali hociaké otázky na tému ESG, ak môžete mi napísať, máme veľmi radi. Alebo ešte môžete ostať tú chvíľočku medzi nami. Hovorím, toto bude skôr téma, ktorú by som si aj musel naštudovať v rámci našich konzultantov, keďže ja som nie konzultant vo firme, ale som chcel povedať, že keby náhodou, tak skúsim, ale bude to chvíľku trvať. Veľmi pekne sme to stihli. Ja by som chcel poďakovať pánovi Stanislavovi Chlebkovi. Môžete sa opäť zatlieskať. Ďakujem. Pánovi Milošovi Šajbidorovi, pánovi Lubomirovi Labancovi a pánovi Jánovi Mihalíkovi, že tu s nami boli. V tejto veľmi podnetnej diskusii ďakujeme.